Na polovičku sveta som prešiel kvôli Botaskam, kvôli Marianovým. Kalmanu pindrčav, ale nemôžem došlapovať. Takže sme tu na Romford, na Romforde, tí, ktorí to poznáte v Londýne, tak viete, kde je Romford. Tak tam, kde ja bývam, už vypredané mali tieto top botasky. Tak sme prišli tu na JD. Na Romforde sme, ten, kto pozná Romford, tak vie, kde to je. A poprosím o zdieľajte, ideme pohľadať Mariana, kde je Marian. Takže on chcel botasky, stádal JD, sa mu veľmi páčili. No a ja som poradil, že čo si vybere chlapce, tak nech si to kúpi, lebo moji priatelia a takisto Československá Rómska únia podporila finančne toho chlapca, takisto aj Truvej, anglická Truvej, ako my. No a chlapec nech si vybere, aké chce botasky, takže, aké si si vybral, Marian? Chceš tieto? Tie sa ti páčia, no len ukáže, jak to vyzerá. Jak to vyzerajú šupy? Doma na Slovensku nemáte také? Nemajú také šupy. No to sú šupy, bratu. Je nová kolekcia, no. Zober, kúpim ti aj toto, no poď. Poď, kúpim ti aj tamte Nike, lebo v klipe musí mať Nike. Nemôže mať iné, lebo takto bolo dohodnuté. Nie, aj ste. Nie. Excuse me. OK. A show me. Yeah, that's fine. It's here? Yeah, please. No, si spokojný, Marian. Kam je zala? Marian, si spokojný? Hej, veľmi. Hej? Na bisterea pre Mašoha. Na? Na. Budeš vedieť, že niekto na teba myslí, ale nesi sám, nesom ani ja sám, mám za sebou ľudí, ktorí ťa podporujú. Yeah, that's fine, thank you. A kamiom leske te cilnovali sa viem mikiny, kata ovná kamel v kamel botázky. Na šále ešte mám. Chere náne botázky, aj se sa rade. Janen, myšte, že na Slovensku také šupy nesú, jak tu na... A ok, on vejte. A ju vetin? No? Ju vetin? Kam ju leske te cíle mikiny, vare sa ve Adidasy. Ta. Ali kaha, no. Zdravím, ahojte, priatelia. Zdravím vás. Teraz sa nachádzame na Romford. Tí, ktorí žijete v Londýne, tak viete, kde sa to nachádza, je to trošku ďalej odo mňa. Je to viac ako 40 minút. No, úprimne nemali tie botázky, nemali žiadnu tú veľkú, lebo on má nohu 38, 39 a to bolo už vypredané. Tak ja som musel prísť až tu na. A som rád, že som prišiel, lebo som mu kúpil dvoje páry. Jedno do klipu a jedno tak, čo bude nosiť. Chojár ďomman, a našli ten cineleske, nikaj šapre pirker ďom, nikaj na ne, botázky peleskero, pindro, sa báre. No, tá je mám, keď durta cintom leske dujano nervy. Takže poďte sa pozrieť. Zdravím, priatelia. Počkajte. Marian, cikav tut. Kerfisos. Viete, ak to je dobrý tanečník, musí mať dobrú, silnú obuv, vieš, kvalitu musí mať. A to je pravda. Čiže zajtra musím s nimi ísť na nákup. Ráno. Sa natáča ten klip, po bede nakračáme klip a ešte ja nemám kúpené veci. Si musím tiež kúpiť. A ja si to spravím zajtra už.
Yeah. Shoes. Yeah, I'll show me. Yeah, this one? Yeah. I'll show you for video for life. Takže tieto som mu kúpil, tieto a red for Nike, show me. It's Nike. Je, yeah, tu sú červené do klipu, hej. Takže tieto a tieto mu kupujem. Nemáš, že? Je, yeah, this is what number? 39? 38? UK, yeah, it's 38 that one. 38? Yeah. Super, ok, this one, Ampey. Super, takže idem ti to kúpiť, braček môj. Toto, čo si chcel, toto máš. Sorry? Need a bag? Yeah, please. Yeah. Takže počkajte, idem platiť kartu, zapnem za chvíľu, hej? Live.